niečo tu určí, tak. Trošku mi na ešte dole. Ešte. Tak, a teraz trošku Mike, skús hore. Ešte. OK, Melnik, ste to s nami! Skús ešte klasickú ten mikrofón, že dozadu zväčšie. Nebude to pískať ešte, hej. Pohode, popiči. Vyskúšame si prvú vec takto a potom uvidíme. OK, Melnik, ste už všetci vnútri, môžeme začať? Zvukár, prosím ťa, je možné, aby som počul rap aj tam vzadu? Lebo ja počujem jedno vyššiu mentálku a ja potrebujem počúvať rap. Tento mikrofón, aby išiel aj tam vzadu. Raz. Počuješ sa, brácho, spino. Počuješ ma. Lepšie. Ešte. Tak budem si chodiť bližšie sem. Takže Melnik ešte raz, ste tu s nami? Popiči. Tak si vás hneď vyskúšam. Má chlastné. Avoru. Poznáš album 23? Popiči. Poznáte Emeresa? To je taký ten s tými vlasami nagelovaný, vieš ktorý, nejaký pečal ako Číro. Vždycky najlepšie vlasy v celom klube. Poznáte Emeresa, hej? DJ Spimenca poznáte? Popič Harris. Tuto máme inak svoju dnešnú osudnú ochranku, pretože sa mi stala taká nemilá vec, že vlastne Poď sem, Bracho. Že nám sa nestala osudná ochranka sem. Chlapce bordel pre našeho človeka, otoč sa, aby pochopili, o čo ide. Máme osobný rozhod dneska priamo zo Slovenska. Lesný to dám. Milovník, jaký bol Václav? Obyčí? Tešíte sa na slava? Všetci sú šťastní a spokojní, to je yes! Keď už nič iné, aspoň toto je nádhera. Poď! Máš polávaný jazyk a polávané zuby, keď skúšaš, ale bola tento blík. Bro, nedá sa ti to, a jebe sa ti to, a lepí sa ti to aj Blackpink. No, nevadí, pustím ak znovu, pustím ak promo. Ej, bol mňa v hlov, napíšem slovu a naopak nevšak, Everest nesere nikoho, naopak hudba, ktorá sa nedáme milovať, strapo na srdci za zil, začujem ten útok a volíš mourať, čo je? Nepovedal som, že by som nechcel byť, no, v tvojom meste spí, no, tady skeče, DJ Spin Hands, OK, daj ruku na hlavu, flašu na hlavu, Milovník, Václav,
to iba vlastné intro, musíš to vedieť a cítiť sám. Kedykoľvek ideš s tým beatom, vieš, že to nie je len ušný chlap. Ja nehovorím, že mám, to ty hovoríš, že mám. Preto to neskladám, a pokým neschapem, nekroste medzi tým kokotkou. Teraz to možno nevidíš, ale aj vďaka tebe tu stojím stále, aj vďaka tebe som stále práve, aj keď som už teraz mal na mále. Preto Mike, za mnou scéna, nemôžem ustúpiť, už sa to nedá, bo nemám guleto, vždy ich prehráno, ja sa poraziť nedá. Ešte žiadne oko nevidelo. Nás dojdeš na to, že ne všetko sa dá pochopiť a že necháš si ochotný, neochotný, nedochotný. Pochop len to, že máš tu povinnosť byť zodpovedný a že tvoja zodpovednosť sa zrkadlých hodnotení, ktoré zostavujú len tým úvozovkám hodnoverný a ty môžeš len sledovať, jak sa na to. Tiež som bol na strane, keď hovorili, že to príde. Nemal som na nich, sústredil som sa len na svoj príbeh. Zažil som veľa dobrého, ale aj zlého, ale tak je to už dneska nachystané. Aj pre toho nemastného, neslaného, skurveného, aj pre toho spokojného, šťastného a veselého, aj pre teba, aj pre mňa, aj pre mačku, aj pre psa. A raz možno dojdeš aj na to, že prečo je to tak. Ja to ešte neviem, takže ti to neviem povedať, no keď na to dojde, tak informujem aj teba. Nemusíš sa vôbec báť, že budem zatajovať, ak raz na to dojdem ja, tak dojde aj na teba. Treba šíriť svoje skúsenosti ďalej do sveta, odozdávať svoje múdrosti do svojho okolia. Celé je to jednoduchšie, ak je to tímová hra, raz sa to dojdeš aj ty, ak sa na to rozšiel. Raz sa to dojdeš, no a ja bude svedol, lebo sa ti bude sňať, ak ešte žiadne oko nevidelo. Raz dojdeš na to, že nečeko sa dá pochopiť a že necháš si ochotný, neochotný, nedochotný. Potom len to, že máš tu povinnosť byť zodpovedný a že tvoja zodpovednosť sa zrkadlých hodnotení, ktoré zostavujú len tých úvodovkách hodnoverný a ty môžeš len sledovať, jak sa na to. A dojdeš na to, že nie každý kamarát je super, občas sa ti z neho môže kľudne stať aj celý super, tak radšej nebuď taký naivný a trochu uverdo hovoríš, že musíš mať kamarát. Skús pochopiť, ak chápem ja, nech sa mne nezalená, nehovor nálaz, tak nebudeš nič dobre povedať a neukazuj kostom na tým, ktorí sú až tak bohatí, že keď idú vyzerať prachy, nestačia im markovatí, ne, to sa nepatrí, lebo ne, raz, dva, tri, nevieš kedy, ak chceš, že kto to zaplatí a nikto na to nedojde a zabudni na dôkazy, ak bez mať šťastie, pičoviny opäť dokonalé vláde, lebo keď to budú počuť a oni počujú všetko, budú ti oprátku a si ruči. Ja sa to dojdeš, no a ja tam budem s tebou, lebo sa ti bude sňať, ak ešte žiadne oko nevidelo. Nás dojdeš na to, že ne všetko sa dá pochopiť a že ne každý dochotný je ochotný byť ochotný. Pochop len to, že máš tu povinnosť byť zodpovedný a že tvoja zodpovednosť sa zrkadlých hodnotení, ktoré zostavujú len tým úvodzovkám hodnoverný a ty môžeš len sledovať, jak sa na tom hovno zmení. Sú tu dneska nejaké moje ceci? Zime! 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 Upoporno! Storino počúvam beat a rozmýšľam, že ak mám do toho dať. Cítim to do piče, mám to na jazyku, musím to zo seba vydolovať. Hromadu pocitov najba do rýmov, není to ľahké, to není len tak. No keď sa to podarí, tak mám to pocítiť, vtedy sa cítim ako chlap. Ja našiel som svoja, čo je to tvoje, čo tebe dodáva silu. Ty stále to hľadáš, stále to nevieš, si robíš piču. Tak utekaj hľadaj a prestaň kvákať, my náhodná nemáme čas. Tak nečakaj synu a verom tú chybu, môžeš to urozovať. Že nebudem, nemôžem, nechcem, nepoznám, to niekto ti to povedal. Tak to sa nikam nedostaneš, nemôžeš počúvať takého debila. Ja nechcem nič rád, ja nechcem ti radiť, to robíš to fakt iba pre seba. Podaj mi fungoval tento deň na seba, tak ako nabíka červená.
sa nemôžno sa predovieť, keď skôr ako toto pochopíš. Uvidíš, ako to predvedli kokoti, čo boli za sebou poslední. Toto fakt na sebe zabereš, a potom pobereš, čo som ti hovoril. Zime, ceci, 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 zime, všetci, miel, ní, miel, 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 som unavený zo života, unavený z práce, ale našťastie mám energiu, uloženú v hlave. Nie, že som unavený, musíte obrátiť, lebo dneska je to na vás ľudia, musíte ma nabiť. Potrebujem energiu, ktorú mi vedáme dáva, hneď ak neudáte, bude koncertovať bez obáva, je mi jedno, že či je to klub alebo festival, tak nemusí neulenivá. Koľko s tebou viac je herečov do práce, koľko s tebou po koncerte pije na bare, koľko s vami nevyjebáva, ak zostaví, tak daj ruky hore, urob dole, nebuď posraný. Ukážu, čomu veríš, ukážu, čo oceníš, ukážu všetkým, že kto tu má klesiť. To stále píše texty, čo len sú len prázdne keci. To žije na pódiu, tak jak na trávniku vesie. Došiel som si pre uznanie, ale prepiť. Došiel som vám všetkým povedať, že a za sebou mám DJ-a, ktorému proste verím, lebo ovláda ten gramofón a komunistov lení. Na více mám Magora, ktorý sa volá. Funguje to dokonale, šlape to jak Mercedes a nemôžem si pomôcť, ale baví ma to, je to doba, ďakujem každému, kto to so mnou vidí, rovnako a cíti sexy. A štekám bude sej. A pokiaľ ceníš tento, tak dávaj so mnou hore. Poď, cíti sexy. A štekám bude sej. A pokiaľ ceníš tento, tak dávaj so mnou hore. Keď ty si nový človek, tak ja som starý pes. A keď začneš čekať, tak sa piebeš na celý rap. Klasám na prednom bare so svojimi fans a robím hudbu pre ich hlavy, ale skurvený dance. Stále mám drží kokopie to, čo má na koplo. Stále mám techniku, ak v tomto kraji má auto a boja sa mám neviano, že kúka na nich. Hej, stále so mnou, som stále s vami. Nejebe vám vaše mami, nejebe vám vaše sestry, nejebe vám vaše ženy. Aj keď ver, že by som mohol nerobím to, lebo nechcem a ne, pretože to neviem a ver to, ak jeden z dôkazov o tom, že a bol som tam a videl som, že to nestojí za nič. Nestojí to za tú slávu ani za tie prachy. Stojí to len za tú zábavu a za ten kontrol a pre tieto veci som vždy robil, čo som mohol. Lebo vždycky ma bavilo kariť a baviť ľudí. Vždycky som si veril trochu viac jak tí druhí. Stal sa som mňa človek, čo ti nedáva len sluby. Človek, čo do svojej huby nevypustí prúdy. Nedá sa tu poprieť, že nemôžeš sa obzrieť a po okolí hľadať ľudí podobných jak ja. Lebo vždy, keď v tvojom meste urobíme program, lebo prekonávaš len, keď sa zasráti tam, cítim sexy. A štekám bude sej. A pokiaľ ceníš tento, tak dávaj so mnou hore. Všetci cítim sexy. A štekám bude sej. A pokiaľ ceníš tento, tak dávaj so mnou hore. Môže byť. Yes! Úspech! Teraz! Rešpekt! Nikto! Ne ty! Ne on! Ne vy! Nemusíš tu klamať, pozri sa do zrkadla a povedz sebe samému, že nechceš chvíľu pokoja, že nemáš chuť vypadnúť, keď sa nedá zapadnúť, vyjebať sa na všetko a zahodiť to za hlavu. Uchvíľu sebec a prestan byť herec, zavedni to kvôli sebe, jak solový pečec. Na chvíľu je na tom doma, aký mešet, ty keket, zarábaš aj tak iba na seba, tak sem na tebe. Zaši sa niekam, kde sa nikto nevidí, neboj sa, izoluj sa opäť spoločenské buriny a uvedom si, že to nerobíš, jak jediný si miliardný živočíkov, čo to už potopili. Západ! Úsilie! Obrana! Sám iba presne, keď urobím, zaslúžim, neverím, myslím
skúsim, keby som aspoň jeden deň trochu nebol sedecký. Niekedy treba kúkať len na svoje problémy a zrazu zabudneš za to, že existujú ostatní. Teraz dále iba rozdávať sa naokolo, to by vážne bolo radosti iba pre málo toho. Treba kúkať aj na seba a byť koľko mysle na svoje hovno a okrem toho na nikoho. Dajte mi pozor, hovara, nej som váš pasák, ne. Niektoré veci si musím vyriešiť ja sám. Konáčo nechcem vysvetľovať vašim masám, ne. Odtiaľ som trochu nekúkaj sebecky. Dnes, úsmech, teraz, rešpekt, nikto, ne ty, ne on, ne vy, zápal, úsilie, odmena, sám iba pre seba, keď urobím, zaslúžim, milujem, myslím len na seba, spin hands! Všetci. Jeden MC, jeden DJ, jeden MC, jeden DJ, jeden, Poď so mnou. Ujebalo dekel! Všetci! Ujebalo dekel! Ujebalo dekel! Všetci! Ujebalo dekel! Tomu vážne ujebalo! Metallica? Je, Metallica. Raško. Keď som bol malý kalan, malá pomôžaná hlava, dospelý mám zemený do rovesnice nám na strave. Keď som bol malý pagán, často som sa sám hrával, zavretý sám, vyš len so svojimi predstavami. Ostatné malé deti nechceli ani kapali a hrali sa so mnou, až keď to rodičia prikázali. Doba sa ale mení a dnes aj tie malé deti pochopili, že to pokazili, keď ma škole ma šikanovali a vysmievali sami tí istí, čo ešte teraz bývajú svoje mamy, tí istí, ktorí som jevával sestry na koncertov a tí istí, čo doteraz furt nevedia, že to je kto. A to ma teší, to ma neskutočne baví, možno iba vďaka tomu nie ste dobre všetci podrezaní a prajem vám, aby ste vychovali takých, jak ja, aby ste všetci urobili vierku. Toto sa nestane, minimálne dneska ne. Chvíľu to trvá, než ľuďom jebať prestane. Musia to vidieť a zažiť na vlastných deťoch, je to rovnaké, a keď Peťak musí zažiť detox. A keď sa spamätáte, prajem veľmi veľa šťastia, dúfam, že čo skoro všetci pochopíte, kde je pravda, kebyže sa modlí, tak sa každý deň modlím za vás, pičuje sa, močím sa dávať. A keď sa ľudia bude chovali, jak hovada, aj tak mi všetkým prajem všetko najlepšie. A keď sa ľudia stále nedokážu ovládať, aj tak mu dúfam, že je to len dočasné. Aj keď sa ľudia k sebe stávajú jak jednotí, aj tak im všetkým prajem, nech sú v pohode. Aj keď sa ľudia k sebe chovajú jak hyeny, aj tak mu dúfam, že to dobre dopadne. Macek. Tak určite. Nic, to je všetko? To je všetko? Počka, bráta. Máte tu v Mielnickom kraji rade ping-pong? Máte rade ping-pong? Ping-pong je popiču hra a ja a môj DJ milujeme ping-pong. Brácho, zahrajme si trošku. Zaťukáme si. Podávaš, poď. Zase si mohol Máš tu podpísané ping-pongové loptičky, čo som podpísal na koľko pred koncertom? Máš ich, hej?